GLP-1 Supreme nie je všetko, čo hovoria, a môžete byť oklamaní. Pozrite si video do konca. Toto video vám môže pomôcť ušetriť peniaze a hlavne zachovať si zdravie. V tomto videu sa dozviete všetko, čo potrebujete vedieť o GLP-1 Supreme. Či skutočne spĺňa to, čo sľubuje, či sa oplatí vyskúšať v roku 2026 a hlavne, či môže priniesť skutočnú zmenu. A už teraz vám poviem jedno. Predáva sa len na oficiálnej stránke. Na akomkoľvek inom mieste je produkt falšovaný. Videl som veľa reklam na internete. Buďte opatrní. Oficiálnu stránku nechám v popise. GLP-1 Supreme sľubuje podporu prirodzenej produkcie hormónu GLP-1, ktorý kontroluje chuť do jedla, informuje mozog o sítosti, udržuje stabilnú hladinu energie a pomáha telu spaľovať tuk namiesto jeho ukladania. Ale funguje to naozaj? Odpoveď nie je jednoduchá. Existujú veľmi pozitívne aspekty, ale je dôležité mať realistické očakávania. Nie je to zázrak, žiadny doplnok nerobí zázraky, tým menej prírodné. Sú len podporou, ktorá vám môže skutočne pomôcť. Ak už máte zdravé návyky, ako je kontrolovaná strava a fyzické cvičenie, potom to môže posilniť vaše výsledky. Piť niečím navyše. Ak máte veľmi zlú stravu a necvičíte, nepomôže vám to vôbec. Chcem to jasne povedať, nechcem vás klamať. Zloženie GLP-1 Supreme tvoria starostlivo vybrané extrakty s vedeckou podporou. Caroleanthem, guma zo svetojanského chleba a opuncia, pomáha pri pocite sítosti a kontrole chuti do jedla, čím znižuje príjem potravy. Extrakt z fukoidanu z Rias undaria pinnatifida podporuje metabolizmus tukov. Bioperine R, extrakt z čierneho korenia, zvyšuje vstrebávanie živín a termogenézu. Pikolinát chrómu pomáha udržiavať normálnu hladinu glukózy v krvi a metabolizmus makronutrientov, čo je kľúčové pre kontrolu hmotnosti. O vedľajších účinkoch. Nie sú hlásené žiadne závažné prípady. Napriek tomu, ak máte nejaké špecifické ochorenia, poraďte sa najprv s lekárom. A je tu ešte niečo. GLP-1 Supreme ponúka záruku. Ak nefunguje, môžete požiadať o vrátenie peňazí, bez nutnosti odôvodnenia. Ale pozor, to platí len pre nákupy uskutočnené na oficiálnej stránke. Odkaz je v popise videa. Vyhnite sa Amazonu alebo neautorizovaným stránkam. Bohužiaľ existuje mnoho nebezpečných falzifikátov. Takže oplatí sa to? Ak už držíte dietu a cvičíte alebo sa chystáte začať a chcete podporu na posilnenie svojich výsledkov pri chudnutí, oplatí sa to vyskúšať. Samozrejme s vedomím, že to nie je zázrak, môže vám to skutočne pomôcť posilniť výsledky a máte záruku, že môžete požiadať o vrátenie peňazí, ak sa vám výsledky nepáčia, takže v tomto prípade sa oplatí vyskúšať. Dúfam, že som vám pomohol urobiť informované rozhodnutie o GLP-1 Supreme. Vidíme sa v ďalšom videu.